Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Sme pri štvrtom klipe našej šiestej témy, zhromažďujte drobné výhody. A minule som vám slúbil, že dnes si ukážeme partiu Magnusa Carlsena. V súčasnosti najlepšieho šachistu na svete, človeka, ktorý je svetovou jednotkou už približne od roku 2009. Partia je pomerne dlhá, tak bez nejakých veľkých rečí a úvodov skočíme priamo do nej. Ide o partiu Carlsen-Ivančuk z roku 2011 z turnaja v Rumunsku v Mediase. V tom čase ešte Carlsen, pravda, nebol majstrom sveta, ním sa stal až o 2 roky neskôr, ale svetovou jedničkou už bol. A hrali dámsky gambit. Prišlo jazdec C3. No, jedna z predchádzajúcich partí, Carlsen Ivančuk, ktorá sa hrala o 3 roky skôr v Bilbao, tam pokračoval Ivančuk strelec E7 a po strelec F4 nakoniec aj partiu vyhral. Ivančuk je však šachista s ohromne širokým repertoárom, s fantastickou erudíciou, znalosťou otvorení širokou, hlbokou. Tentokrát si zvolil iné pokračovanie, zahral strelec B4. Čiže vlastne Ragozin, čo je aj dnes veľmi populárne otvorenie. No a Carlsen pokračoval strelec G5, čo je hlavná reakcia. Jazdec BD7. No, tento ťah dnes sa až tak príliš nehráva. Dneska je v móde skôr H6. Okrem toho je tu ešte deberie C4, čo vedie k takzvanému viedenskému variantu. Toto jazdec BD7 bolo populárne práve v nedávnej minulosti. Ako sa tak aj mení postupne móda v otvoreniach, tak dnes to akosi ustúpilo do úzadia. Volá sa to Westfalský alebo Manhattanský variant. Ten názov je trošku zvláštny. Westfalský nie je podľa regiónu, ale podľa lode, ktorou európski účastníci cestovali na newyorský turnaj v roku 1927 a analyzovali tam údajne tento variant. No, Carlsen teda zobral na D5. No, E3 je hlavná alternatíva, ale k tomu sa ešte vrátime, môžeme sa na to pozrieť. Carlsen pravde nechcel ísť do toho hlavného variantu veľmi. Zahral dáma C2. Zahral v tejto pozícii dáma C2, no hlavné pokračovanie je E3, najlogickejší ťah. No a tu ten hlavný variant je práve C5, strelec D3, dáma A5. Vzniká taká ostrá, zložitá pozícia, čierny
tým postupom C4 naznačuje ambície na dámskom krídle, no biely zase bude chcieť hrať v centre. No, teraz už sa cesty delia, biely môže buď ustúpiť tým strelcom, môže aj okamžite vymeniť na D7. Tu nie je nejaká veľmi jasná cesta k výhode bieleho. Do tohto sa práve Carlsenovi príliš ísť nechcelo. No. Alternatívou je vziať na C5, no, na čo asi najlepšou reakciou je dáma A5, veža C1. No a tu sa teda práve v tom čase, keď sa táto partia hrala, tak sa skúmali sa viaceré možnosti, ale takéto priamočiare jazdec E4 to nie je úplne ideálne. No, tu síce bielý príde o rošádu, ale za to má pešiaka navyše a tá cesta čierneho k vyrovnaniu nie je celkom jasná tu. No, bielý vlastne v blízkej budúcnosti dokáže toho kráľa aj zabezpečiť, pôjde na E2, spojí veže, nemá nejaké problémy dokončiť vývin. No a čierny ešte musí preukázať, že má dostatočnú kompenzáciu za pešiaka. Napríklad po jazdec F6 zoberie a ide kráľ E2 biely. Úplne ideálne miesto jazdec E4 nie je ani rošada. Tu čierny je, tu biely zahrá A3. A po stredskrát C3 možno trochu prekvapujúco vezme vežou. To je pozičná obeť kvality. Po jazdec E4 príde B4, jazdec C3, dáma A1. Ten čierny jazdec padne, po dáma A4, dáma krát C7, bielý má pešiaka za kvalitu, ale veľmi rýchlo dokončí vývin, proste vyvinie strelca, na E2, na D3 spraví rýchlo krátku rošádu a má pozičnú prevahu. Má ten silný pešiakový reťazec, tu čierny bojuje o vyrovnanie. Táto pozícia sa nepovažuje za veľmi dobrú za čierneho a začali sa aj čierni vyhýbať. Čiže ani jazdec E4, ani rošáda a začali okamžite brať na C3. Teraz pravda, veža berie C3, jazdec E4 vlastne len stráca kvalitu, to dobre nie je. Tu musí byli naozaj zobrať pešiakom a teraz čierny spraví rošádu. Jazdec D4, jazdec E4, strelec F4, veža E8. No, tak na túto pozíciu je tiež už pomerne bohatý partiový materiál. Zložitá hra, pozícia vzniká. Bielý má šance bojovať o prevahu, ale čierny nie je bez protihry. No, a vrátime sa k partii, v ktorej Carlsen teda zahral dáma C2. No a teraz teda aj čierny má na výber. No, tak slabší ťah je H6. To povieme rovno, už len keď si to ukážeme takto, strelec H4, C5, E3. Teraz keď ideme to dáma A5, tu sú vložené ťahy H6, strelec H4. Keď si pamätáte, čo som ukazoval ten variant predtým, SF5, veža E8, jazdec 2, teraz čierny nemôže hrať to G6. No, po G6 samozrejme okamžite príde obeť na G6, čiže to H6 vlastne aj oslabuje kráľovské krídlo čierneho. No, prejaví sa to aj v inej verzii, sa to môže prejaviť. Pokiaľ čierny nejde dáma A5, ale ide okamžite C4, no tak už pole D3 je nedostupné pre strelca, ideme len strelec E2, dáma A5 rošáda, strelec C3, BC3, jazdec E4, veža FC1. No. Aj tuto bielý stojí proste príjemnejšie a nakoniec aj v partiu Kramnik-Lotier, v ktorej sa to hralo v 93. túto partiu aj vyhral. No. Tak H6 má zmysel, strelec H4, C5, že ten strelec bieleho už sa nemôže vrátiť späť po tej diagonále G5-C1. To vlastne uvidíme v partii, no ale za toto oslabenie toho kráľovského krídla je zrejme vážnejším faktorom. No. A ten ťah je predsa len menej cenný. No, Ivančuk pokračoval C5, miesto toho sa dá sa hrať aj krátka rošáda. No, a po E3, C5, teraz pokiaľ bielý zahrá strelec D3, C4, tak sme vlastne v tom variante, čo sme spomínali. To je ten hlavný variant. Okrem toho teda môže bielý hrať aj strelec E2. Dám A5, rošáda. No, toto tiež tu vlastne čierny ešte nezahral to C4. A tu má pomerne slušné šance na vyrovnanie. Ešte C4 ani hrať nebude, zahrá jazdec E4. No, bielý pokračuje C4, tu čierny môže po sérii výmen pokrie mat na H7, ťahom jazdec F6. A stojí možno mierne horšie, ale nič tragické to nie je. Postupne má šance vyrovnať hry.
Carlsen však musel čeliť ťahu C5 a jeho myšlienka nebola teda hrať E3, ako sme už spomínali. Carlsen zahral priamo D berie C5. No, teraz teda prišlo H6. Dáma A5 práve umožňuje to, preto som to spomínal, že keď by bielý zobral na C5, tak tam by lepšie pre černého bolo, keby boli vložené tie ťahy H6, strelec H4. Tu na dáma A5, strelec D2 je výhodné pre bieleho. Ten výpad dámy je vlastne doprázdná, tá dáma tam nestojí ideálne, jednoducho. No. Dá sa teda zobrať pešiak okamžite. No a to bude viesť také koncovke, ktorú čierny by mal hladko udržať pomerne. No ale je teda slabšou stranou. No, toto je taká koncovka, kedysi Flor hrával veľmi rád tieto koncovky bielými. A myslím, že aj Carlsenovi by to nevadilo teda. Ale nejako objektívne tá pozícia je zhruba rovná. No, pokiaľ teda čierny sa bude dostatočne aktívne brániť, tak tú jednu slabinu, čo má na D5, kvôli tej by nemal prehrať partiu. Nakoniec uvidíme podobnú situáciu. O mnoho, mnoho ťahov neskôr. No, tak miesto jazdiskrát C5 Ivančuk zahral H6. No aj teraz teda išiel na D2. Išiel Carlsen, no strelec berie F6, dáma berie F6, tu má bielý pešiaka navyše na chvíľu, ale len. No, po výmene na C3, čierny zahrá jazdec F6, no pripraví strelec E6, veža C8, bielý neudrží toho pešiaka. No, čiže takto sa o výhodu nedá príliš bojovať, no potom H6 to strelec D2 je predsa len nádejnejšie. Prišla rošáda, E3. No, vždycky aj miesto tej rošády, aj teraz mohol čierny zobrať jazdcom na C5, po A3 zobrať na C3 a ísť jazdec CE4. No, ísť do takejto pozície vlastne. E3, rošáda. Tu tiež má čierny šance vyrovnať. Pravda, ostane menej figur na šachovnici. To strelec bere C5 pri izolovanom pešiakovi je vcelku logickejšie, že čierny sa snaží vyhnúť sa aspoň z počiatku výmenám a snaží sa o aktívnu figurovú hru. Tak v momente, keď sa táto partia hrala, tak ten Carlsenov ťah, čo zahral teraz veža C1, bol nový. No, je to ináč logický ťah, no ale zatiaľ bielý teda ešte nemá spravenú rošádu. Tak predovšetkým alternatívy, čo sa hrali, boli spojené s vývinom kráľovského krídla. No. Spomeniem tu jednu svoju vlastnú partiu. Ja som hral strelec E2 v partii s Milošom Mírovským v 95. roku. A prišlo veža E8. Ešte pár ťahov si správme. A tuto čierny... Sice došlo k určitému zjednodušeniu, čierny má toho izolovaného pešiaka, ale má aktívne figury, má dostatočnú protihru. No. Ja som tú partiu nakoniec aj prehral, ako v snahe vyťažiť nejak viacej ako len vyrovnanie z pozície, tak som to prehnal a dostal som sa až do prehratej koncovky. No. Neskôr na strelec E2 začali hrávať takýto plán, A6, rošáda, B5. S ďalším strelec B7. Čierny vyvinie toho strelca na B7, pokrie D5, môže využiť aj pole E4 pre vlastné figury, predovšetkým jazdca. No, aj tuto čierny stojí pomerne slušne, má dobrú protihru. No, viacej ako strelec E2 sa hrávalo strelec D3. Na to pole E2 bielý chce využiť prípadne pre nejaký ten manéver jazdca. Ako keď bude prevádzať jazdca cez E2 na kráľovské krídlo, alebo lepšie kontrolovať pole D4. No ale dobre, po A6, rošáda, strelec D6, teraz môže hrať čierny zase to B5, môže zahrať zase B5 a miesto SD6, ale aj tak, po jazdec E2, jazdec E5, napriek teda tomu, že zase došlo k nejakým výmenám, znovu sa to kloní do takej tej koncovky, čo som spomínal, s dvoma pármi ľahkých figúr a vežami na šachovnici.
Áno, stojí biely trošku nominálne lepšie, no ale tú jednu slabinu, akože dnešní veľmajstri sú schopní udržať takéto pozície, no a aj partia Drejev z Viagincev z roku 1997 skončila remízou. No. Dobre, Carlsen zahral veža C1, prišlo dáma E7, no, čo je určite užitočný ťah, no a nutí bieleho už naozaj reagovať, lebo hrozí ten postup v centre D4. Čiže tu skutočne to nemôže odkladať nejaký vývin strelca. No prišlo strelec E2. Nechce hrať bielý nejaký jazdec A4, strelec D6. No čo ten jazdec robí na A4, pravda? No, strelec E2, no a teraz A6. No a teraz teda zahral zaujímavý ťah Carlsen. Uvedomil si zrejme, že po rošade prišlo B5. No a túto výstavbu som už spomínal. Príde strelec na B7, potom čierny spojí veže, tie prídu do centra na C stupec, na E stupec alebo na D8, E8 a bude mať čierny dobrú figurovú hru. Bude stať celkom dobre, príjemne. Okrem B5 môže hrať aj strelec A6, strelec D6. Môže rôznym spôsobom rozostaviť tie svoje figury, ale hlavné je, že asi v blízkej budúcnosti teda zahrá práve to B5 alebo B6 a zahrá strelec B7 potom. Toto sa Carlsenovi zrejme nepáčilo, zahral dáma D3. No, ešte je ťah pred rošádou, čiže vlastne nedá sa povedať, že by nejako zanedbával vývin, ono už sa vlastne blížime sa do strednej hry, obidve strany už plus minus dokončili vývin a tento ťah má konkrétny cieľ. No, napadá pešiaka. A to najprirodzenejšie krytie pešiaka je jazdec B6, ale ten jazdec tam nestojí ideálne. V jednom z predchádzajúcich klipov sme si hovorili, ja som spomínal ten Tarašov výrok, že jazdec na B3 alebo B6 stojí vždy zle. Tento jazdec naozaj nebude stať veľmi dobre. No, radšej by ho čierny videl na C6, s tým, že teda, ale potom by nikto nekryl pešiaka D5. No, toho treba pokryť skôr, samozrejme, môže ho pokryť veža, strelec. Ten jazdec na B6 znáša určitú disharmóniu do toho čierneho tábora. No je otázka, že či teda na dáma D3 nemal radšej reagovať ťahom dáma D6 Ivančuk. No. Tak partí sa v každom prípade stalo jazdec B6 a teraz prišla rošáda. No a teraz čierny má toho izolovaného pešiaka, má aj tú figurovú hru, má veľmi veľa možností, ako ďalej pokračovať. A to v praktickej partii to niekedy je to skôr zdrojom komplikácií, že keď máme väčší výber. No, tak Ivančuk zahral taký prirodzený vývinový ťah strelec G4, no neviem, či je najlepší. No, čo viem, nie je dobré jazdiť C4. Na to príde jazdiť krát D5. A potom zoberiem na C4, tu dokonca figuru stráti čierny, toto vôbec nejde. Ale v neskoršej praxi miesto strelec G4 hrali strelec E6. Nakoniec vlastne ten strelec, aj Ivančukov strelec, skončí na tom E6. Čiže týmto čierny akoby šetrí tempo. No a teraz teda už aj treba už brať do úvahy teda ten výpad jazdca. No a bielý tu hral rôzne ťahy. Dáma B1 sa hralo, jazdec B1 sa dokonca hralo v korešpondenčných partiách. B3 sa dá hrať, na to čierny asi by zahral veža C8. Čierny má takú normálnu pozíciu, teda má tu jednu jedinú slabinu toho pešiaka na D5, ale nedá sa povedať, že by stal nejak horšie. No, ešte plná šachovnica figur a protihru má veľmi slušnú. Strelec G4. No a tak teraz vlastne biely začína s tým, že keď hráme proti izolovanému pešiakovi, tak by sme sa mali snažiť aspoň čiastočne o nejaké zjednodušenie, dostať z pozície dynamiku. Pretože tá strana, čo má izolovaného pešiaka, má určitú priestorovú prevahu. To vidíme, ten pešiak čierny v centre, to je najagresívnejšie umiestnený pešiak, ale na druhej strane sa za to platí čierny cenu, že je izolovaný, je slabý. No, ale dávať čiernemu možnosť napríklad obsadiť tie predsunuté polia tými jazdcami, a dáva mu určitú priestorovú prevahu. No, čiže celku logické v takejto situácii je snažiť sa aspoň mierne zjednodušiť hru a z toho vyplýva aj ten Carlsenov ťah jazdec D4. No, tak keby zahral bielý H3,
No tak tu čierny môže ustúpiť tým strelcom na E6, ako sme spomínali, že to je možno lepšie pole. Môže ísť asi aj na H5. No a po jazdec H4 tých strelcov vymení za hra dáma E4. Môže ponúknuť aj výmenu dám tu. V tejto pozícii zase vznikne tá koncovka s jedinou slabinou. Čierny stojí celku uspokojivo. No. A H3 má aj určitý nedostatok. Mali sme jednu takú partiu, bola to partia Karpov-Morovič. Tam som to spomínal, že pokiaľ čierny postaví batériu strelca a dámy na tejto diagonále, tak pri pešiakovi na H3 môžu vzniknúť matové hrozby a tie bude ťažké kryť ťahom G3, lebo pešiak H3 práve bude vysieť. No. A k tomu ale ničomu takému v partii nedojde. No, tak sa vrátime k Carlsenovmu postupu, jazdec D4. No a čo teraz? Máme teda meniť? No, naozaj strelec E2, jazdec D2 by pomohlo bielemu. No, to vylepšuje tú súhru bielých síl, zrazu ten strelec môže ísť na C3, môže ísť na A5. Proste tu bielý možno má nejakú aspoň miernu prevahu. No ale môžeme si nechať vymeniť toho strelca. Môžeme hrať veža E8, môžeme hrať veža C8. A Ivančuk sa vyhol výmene. Vyhol sa výmene a pojazd z D4 šiel strelcom na D7, no ale dalo sa ísť aj na E6. No, to sme už spomínali, tento vývin, tak pre všetky prípady čierny kryje toho pešiaka D5. Výmena jazdec krát E6, F krát D6 posilňuje čierne centrum. Strelec E6 je minimálne rovnocenné teda. No. Ja som vtedy analyzoval tú partiu, keď bola zohraná, vtedy bol najpopulárnejší motor, bol Rybka. A ten prišiel s takým variantom, že jazdec B3, strelec D6, dáma D4, kon D7, teraz F4, čierny zahrá kon B8, to je silný ťah. Ten jazdec z B6 nakoniec z toho zlého Tarašovho pola prechádza na to svoje dobré pole C6, dáma D3, kon E5, dáma D4, kon C6. S opakovaním ťahov, remíza. Ja myslím, že žiadna ľudská partia by neskončila takýmto spôsobom. Strelec D7 zahral Ivančuk, no a teraz prišlo strelec F3. To je zdravý pozičný ťah. Bielý nevymýšľa žiadne komplikácie, jazdec B3, CD6, dáma D4, dáma D8, no to vlastne nič konkrétne nezískal z tejto operácie. Berie si na mušku toho pešiaka D5, vylepšuje strelca, uvoľňuje pole E2 pre vlastného jazdca. Je to zdravý pozičný ťah. No. Pri slove veža E8, to je tiež prirodzená reakcia. Veža ide na polootvorený stĺpec. Do úvahy prichádza aj veža C8. No, ono je, v tejto situácii ešte nie sú úplne v priamom kontakte figúry a je dosť ťažké porovnať, že ktorý ťah je lepší z týchto dvoch. No. Veža E8 sa stalo. No a na to prišlo B3. Už Carlsen sa nemieni sa starať stále o ten výpad jazde C4, nechce o tom veľmi uvažovať, hoci zatiaľ stále nešiel, zatiaľ vysí ten pešiak na D5. Mohol hrať napríklad veža C2 kľudne. No. A tým B3 vlastne je to aj taká trošku pasca. Čierny by, ja som spomínal, že ten izolovaný pešiak mu dáva možnosť využiť tie predsunuté body v centre. No, jazdec E4 by sme celkom rádi hrali. No ale v tejto pozícii to nevychádza. Po jazdec krát D5 čierny stráti pešiaka jednoducho. Teraz príde dáma E4, po výmene dám, vysí teda ten čierny strelec na C5, na strelec D4 príde strelec D5, jazdec E3, F3, strelec D4, strelec B7, stále teda bielý ostáva s pešiakom navyše. No, čiže to hrať nejde. Ivančuk reagoval ťahom strelec A3. No, ale celkom dobre bolo aj veža C8. No, a na nejaké A4, keby pokračoval teda bielý, aj akože to B3, že by bolo spojené aj s nejakým aktívnym plánom, tak ten trošku aj oslabuje to dámske krídlo. No, čierny môže zahrať strelec E6, pokrie toho D5 pešiaka a uvoľní pole D7, uvoľní pre jazdca. No. Tak ale nestalo sa veža C8, stalo sa strelec A3, veža C2, no a teraz veža C8. No, toto zahral pomerne rýchlo. Určite prichádzalo do úvahy aj to jazdec E4, teraz to už vychádza, teraz to nestráca pešiaka. Tak bielý by zrejme ustúpil, strelec C1.
tá výmena tých čiernopolných strelcov nevadí bielemu. No a postrelec D6 toho strelca môže presunúť na dlhú diagonálu. No, tak tiež vzniká taká pozícia, kde bielý stojí možná mierne lepšie. No, ale nič také vážne sa zatiaľ nedieje. Miesto jazdy D4 sa stalo veža AC8. No a teraz teda prišlo jazdy CE2. No, tento ťah prichádza asi v pravý moment proste. Bieli popresúva tie svoje sily, zatiaľ teda spúšťa z očí toho pešiaka D5, ale chce aspoň, čo to chce vymeniť, aby sa zbavil nejakého takého pretlaku figur v centre. Alternatívou bol strelec C1. Aj to je celkom zaujímavé, po strelec D6, strelec B2. Tento manéver som už spomínal. No, aj takto sa dá hrať po jazde C4, veža FC1. Opäť teda, keď niekto stojí lepšie, o niečo lepšie, tak to bude skôr biely. No. Miesto strelec B2 nie je príliš šikovné jazde F5. Tu na bielý síce získal dvojicu strelcov, ale po dáma E6 vlastne asi by mal už meniť dámy, pretože ústup dámy jazdec BD7, tu na zrazu sa objaví hrozba jazdec E5 a černý stojí veľmi dobre teraz. No. Jazdec krát D5, jazdec E5 vedie k materiálnym stratám, čiže toto si nemôže ani veľmi dobre dovoliť bielý. No ale v partii teda prišlo jazdec CE2. No a teraz veža krát C2, to konečne je prvá vlastne výmena figúry, 19. ťahu až. No. Na jazde C4 treba rátať zo strelec A5, to je nepríjemné. Čo teraz tým jazdcom? Na A8 sa veľmi nechce, krytie jazdca viaže nejaké naše sily. No. Tak čierny teda miesto toho vymenil na C2, no prišlo dáma berie C2, no a teraz zahral Ivančuk strelec E6, pochopiteľne prichádzalo do úvahy aj veža C8, to bolo možná o niečo presnejšie. No, bielý by šiel dámov buď na D3 alebo aj na B1. Stojí trošku lepšie bielý teda. No, ale hovorím, zatiaľ ešte to nie je nič také hmatateľné. No, ale takisto možno hodnotiť tú pozíciu aj po strelec E6. No, tu na ten výpad na A5 nedáva veľmi zmysel. No, na to príde veža C8 a potom ten jazdec ústupí na D7 po ústupe bielej dámy. No tak prišlo strelec C1. Strelec C1, vlastne tá výmena čiernopolných strelcov je výhodná pre bieleho. Zaujímavá, ale alternatíva bola miesto strelec C1 a jazdec F4 aj to prichádza do úvahy. No, tak a teraz je otázka je na čiernom. Ideme to meniť či nie? No, tak ja som hovoril, že pri izolovanom pešiakovi skôr je tendencia nechať si čo najviac figur. No ale po strelec D6, CB2, C8, dáma B1, bielý stojí, stále ten bielý drží nejakú tú iniciatívu. Tí jazdci smerujú na F4, na F5. Černý nevyrovnal tu úplne. No. Stojí bielý príjemnejšie. Pokiaľ teda vymení černý, mohol vymeniť a mohol ešte aj vymeniť aj veže. No. Ale tu sa tá pozícia zjednoduší, aj tu stojí bielý o niečo lepšie, pretože už tá dynamika z tej pozície vyprcháva. Už ostáva len tá statická slabina. Na druhej strane ale, pokiaľ čierny nevyťaží nič hmatateľnejšie z tej aktivity, figur, pri tom izolovanom pešiakovi, tak bude stať o niečo horšie a práve výmeny pomáhajú obrane. Čiže to je také dvojsečné, že či teda má čierny meniť a znižovať tú dynamiku v pozícii a zbaviť sa šanci na aktívnejšiu protihru, ale ponechať si obrany schopnú pozíciu, alebo že či sa má neustále snažiť o aktivitu. No, to je jedna z dosť ťažkých otázok šachu, teda, že kedy teda máme postupovať aktívne a kedy naopak máme byť zdržanlivejší. No, tuto tiež, teda bielý stojí o niečo lepšie proste, po dáma B2. Tak partí sa stalo veža C8. No, a Carlsen už si povedal, dobre, mohol teda aj ustúpiť na B1, ale povedal si, dobre, tak keď už mi dal tú šancu vymeniť tých strelcov, no tak to využijem teda. No, tak prišlo strelec A3, aby si to nerozmyslel ten súper. No. A tá dáma teraz môže ísť aj na D2, môže ísť aj na B1, je on išiel na D2. No. A teraz teda čierny, keďže
dopustil výmenu toho čiernopolného strelca, toho akoby lepšieho svojho strelca. Má ešte jedného horšieho strelca, toho na E6, ten vlastne len pasívne kryje pešiaka D5, tak vymení aj toho. No, tu si Ivančok už, v tejto chvíli Ivančok sa snaží o výmeny. Pochopil teda, že neprerazí nejakým, neprerazí po otvorenom stupci, nezinscenuje nejaký útok proti bielemu kráľovi, je čierny, stojí minimálne horšie a výmeny pomôžu obrane. Prišiel strelec G4, jazdecké E4. No a tu začal Magnus špekulovať na nejaké taktické hrozby proste. Za normálnych okolností ten biely, jak som spomínal, má trošku lepšiu pešiakovú štruktúru a stojí mierne lepšie, ale takúto pozíciu vyhrať s hráčom Ivančukovho kalibru vôbec nie je jednoduché. Nejako, on teda čierny má proste široké možnosti obrany. Čiže k tomu treba, k tej jedinej slabine, treba pridať nejaké ďalšie slabiny. Treba proste si vytvoriť nejaké šance. No tak najprv to skúša Magnus takticky, jazdiť za F5. No, pokiaľ by čierny zareagoval ťahom G6, no tak môže prísť najpresvedčivejšie. Ani nie dáma D4, GF5, dáma B6, veš C2. Toto len komplikuje život bielemu. Najsilnejšie je H3. GF5, HG4, HG4 a teraz dáma D4. To je dvojitý úder na jazdca pešiaka G4. Bielý získa toho pešiaka naspäť a už ten jeho sen vytvoriť čiernemu ďalšie slabiny, ten sa podarilo naplniť, pretože čierny má troch izolovaných pešiakov. To kráľovské krídlo je úplne rozbité. No, tu na prevaha bieleho citeľne vzrástla. No, tak miesto G6, jazdec F6 je pevnejšie. No. Tak tu Carlsen zahral H3, akože dlho hľadal, že ako má vyťažiť čosi z tej pozície toho jazdca na F5. No, dáma D4, jazdec D7, jazdec F4, tu by čierny pokračoval veža C1. No a teraz teda bielý môže síce na chvíľu získať nejaký materiál, ale to je iba na chvíľu skutočne. Dáma C4, ja idem B5 a po dáma krát F7 dám B1 vynutí večný šach. No. A ak by teda bielý chcel bojovať o preváhu alebo pokračovať vôbec ďalej v boji, tak asi by musel teraz zahrať dáma D2. No. A to predsa nič, nie je to nič slávne teda. Pokiaľ teda zahrá bielý miesto dáma D4 jazdec, ešte tak príde král H7 a čierny už pripravuje G6. Vyhnanie jazdca. No a na dáma D4 môže ísť znovu to veža C1 alebo môže ísť aj dámov na C5. Miesto H3, zaujímavý ťah bol F3. No, to uvidíme neskôr v partii. Bielý sa k tomuto F3 dostane, je to pre neho užitočný ťah, to H3 až tak nepotrebuje. Teda. No, po H3 prišiel král H7, no a teraz dáma D4. Tak to je zase taká trošku taktická ekvilibristika. Aj tu teda skôr nejaké veža D1 prichádza do úvahy, miesto dáma D4, G6, kon G3, alebo to F3, čo som spomínal ešte stále. Bielý stojí o slzu lepšie. A ďalej teda môže supera ešte dlhé hodiny trápiť. Teda. No. Dáma D4 je pokus vyťažiť niečo práve z pozície toho jazdca. Jazdec BD7 a teraz teda prišlo dáma F4. No a myšlienka je taká teda, že príde druhý bielý jazdec, príde na D4 alebo na G3 a už budú visieť vo vzduchu obete na G7. Čierny však má dostatok obranných možností. Ivančuk si vybral taký pomerne pasívny ťah, ale bezpečný. Jazdec F8. Dá sa asi aj zobrať jednoducho na A2. No, a po jazde z D4 musí si dávať čierny pozor. Ukážem teda taký variant, kde to nedopadne dobre pre čierneho. OK, snažíme sa vrátiť nejak dámov do obrany. Dáma B2, najsilnejší ťah je král H2. No. Bielý sa snaží vyhnúť výmene veži, pretože keď čierny sa pokusí vymeniť veže, tak príde jazdec krát G7. OK. Teraz veža F1 viazne na jazdec F5.
toto si nemôže čierny dovoliť. A keď král berie G7, no tak bieli vymení tie veže, dá jazde v pečach, král G6 a teraz príde dáma krát H6. Král F5, E4, šach a bieli získava dámu a vyhra partiu. No. Čierny má lepšiu obranu. Miesto dáma B2 môže zahrať dáma A3. No, a teraz teda na nejakú obeť na G7, pardon, obetujeme na G7, jazdec F5, král G6, B4, teraz zase nepôjdem veža C1, lebo na to príde dáma G3, král krát F5 a E4, tu získavam tú dámu pre zmenu po treťom rade, tam to bolo po diagonále. No ale má čierny silnejší ťah a to je dáma C3. Konečne král G7, no a tu už nemusím ani opakovať ťahy, tu už môžem sa snažiť proste hrať ďalej s figurou navyše. No, bielý obetoval figuru a má za ňu len jedného pešiaka. No, tak jazdec krát G7 nie je ideálne. Jazdec D6 je silnejšie, ale poveža C1 najpravdepodobnejším výsledkom je remíza, teda král H2 a teraz sa tá dáma stiahne do obrany. No. Dá sa hrať miesto toho aj G5 dokonca. Dáma F5, král G8, tu na tiež nie je vidno. No bielý, černý síce oslabil svoje kráľovské krídlo, no ale zase už nie sú ťažké, nie sú veže na šachovnici, už len dámy a jazdci sú. No, mal by tuto udržať rovnováhu tiež. Okrem dáma bere A2, dá sa hrať aj veža C2, jazdec D4, veža krát A2. Aj takto môže teda zobrať pešiaka a tu tiež bielý na najvyššie teda toho pešiaka zoberie nejak náspäť. Jazdec D6, král G8, jazdec F5 a teraz veža A1. No. A po výmene král H2 čierny môže vymeniť dámy. Sice teda príde o to pešiaka B7, ale pozícia ostane zhruba vyrovnaná. No, Ivančuk mal obavy z týchto rôznych taktických operácií, predovšetkým tých spojených obeťov jazdca na G7, tak zahral jazdec F8. No, po jazdec F8 prišlo kon G3. Tak sa znovu tá snaha zapojiť toho druhého jazdca. Dá sa pokračovať aj jazdec D4, aj na to najlepší ťah za černého je veža C1. Vymeníme veže a pozícia sa zjednoduší. Stále má čierny obrany schopnú pozíciu. No, teraz keď bielý teda skúsi výpad dámov, tak čierny ide do protiútoku. Dáma bere D5, dáma H1, král G3, dáma G1. Ten bielý král je veľmi exponovaný, pešiak čo má bielý navyše, to neznamená až tak veľa, no najlepšie už asi zmieriť sa s nejakým väčšným šachom, napríklad H4, jazdec H1, král H3, jazdec F2. No, toto skončí remízou. Keď miesto jazdec G3 hrá bielý jazdec krát H6, to je obeť figúry. No, nie po jazdec G6, na to príde dáma F5 a bielý získa tempo napadnutím veže. Ale jazdec E6 je silnejšie. No, a teraz keď dáma ide na H4, to príde G5 a už musí odísť tá dáma a ten jazdec H6 padne bez akékoľvek kompenzácie. Dáma F5, král H6, G4, toto je nebezpečnejšie. No, tu bielý pripravuje nejaké F4, G5 alebo H4, G5, zapojí toho jazdca cez G3, musí si čierny dávať pozor. Dáma krát A2 je ale dobrá obrana. Napadám toho jazdca a na jazdec G3 zahra čierny dáma C2. OK, E4, pokúšam sa teda udržať ako napätie v tej pozícii, príde veža C3. Veľmi rýchlo zlikvidujem toho jazdca, jazdec D4, G5, král H5. No, čierny král, jasné, že je veľmi exponovaný, ale nie je tu vidno nič konkrétne. Ako, a tu už na výhru hraje čierny. Bielý má len také mizivé šance na záchranu. Ako to hodnotí dnešný počítač? Ako výrazná preváha čierneho už. No, čiže tu už by bielý teda to prehnal. Tak to jazdec D4 a jazdec G3, čo zahral Carlsen, je ešte stále také pomerne solidné. Prišlo kon G6. Dá sa hrať aj jazdec E6. Veža C1 už pravda nechcel tu hrať príliš.
No, tu ten jazdec na G3 stojí lepšie ako na D4, lebo nedopúšťa ten protiútok z jazdec E4 a tá hrozba dáma B8 je nepríjemná. No, po nejakom jazdec E6, dáma E5 stojí bielý o niečo lepšie proste. Tak jazdec E6 došlo. Dáma D4. No a teraz teda dáma C5 je najsilnejší, prakticky už jediný ťah. No, dáma berie A2, jazdec krát G7, tu má bielý víťazný útok. Po braní jazdca môže dať ťah na H5 aj na F5. A takisto ani veža C1 nefunguje. No, to vymením, král H2, dáma C7. To ešte zdanlivo je dobrá obrana, ale teraz príde jazdec G7, král G7, F4. No, a hrozí ako jazdec F5, taký jazdec H5. Tú figuru navyše čierny neudrží. No, bude musieť vrátiť nejaký materiál, dáma C6, no a tu bielý môže prejsť aj do pešiakovej koncovky. No, a vzhľadom na to, že bude mať vzdialeného voľného pešiaka na kráľovskom krídle, tak stojí na výhru teraz. No, čiže ani veža C1, ani dáma A2 nie sú ideálne. Práve tam bielý vyťaží maximum z tých hrozie proti bodu G7. A dáma C5 je jediný správny ťah. No. A teraz teda dojde buď k výmene dám, alebo teda pokiaľ tá dáma ustúpi, tak čierny môže na tom trvať, môže na tom nástojiť. Dáma C3 alebo dáma C2. Čiže už je veľmi ťažké výhodne sa vyhnúť, nejak vyhnúť sa výmene dám, tak aby to nebolo na úkor pozície. No. Tak Carlsen je realista, zmieril sa s tým a pripraví sa na koncovku. Bude sa hrať pozícia, kde už dámy nebudú na šachovnici, bielý stále bude mať tu trošku lepšiu pešiakovú štruktúru, aj keď teda pozícia čierneho ostáva plne obrany schopná. Tak spravil ten ťah, čo sme už spomínali, viackrát sme ho avizovali, zahral F3. No. A Ivančuk vymenil dámy, zrejme nad tým ani dlhšie nepremýšľal. No zaujímavé, tu bolo aj dáma C7 ináč. No. Teraz napríklad jazdec G7, ten typický úder, tu nefunguje. Po dáma G3, dáma F6, veža C2 dostane bielý mat. No. Partí sa stalo, ale dáma D4, jazdec krát D4. No. Tak tu čierny má veľa možností. Manevruje sa, jak som spomínal, lepšia pešiaková štruktúra bieleho, ale pozícia je veľmi blízka rovnováhe. No. Čierny zahral jazdec E5, alternatíva môže byť jazdec E7, alebo môže ísť aj na F8 ten jazdec s ďalším jazdec E6. Po jazdec E5 došlo veža D1. G6. OK, sme v koncovke. Králi už môžu zasahovať do hry, tak prišlo král F2. Na veža C3. Carlsen by asi hral král E2. A potom teda postupne jazdec H1, jazdec F2 a potom by sa snažil vyhnať tú čiernu vežu z C3. Jazdec GE2 miesto toho po veža D3 vlastne čierny vynucuje prakticky výmenu veži. No, lebo na veža C1 už ide veža krát D4 a tu sa pozícia úplne sploští. Táto jazdcovka so symetrickou pozíciou nedáva vôbec nejaké šance ďalej veľmi bojovať o výhodu. Král G7 sa ale stalo miesto veža C3. Jazdec GE2. A teraz král F8. To vyzerá tak, že však vlastne napodobuje toho bieleho, tiež kráľ ide do centra. Ako možno takému ťahu niečo vyčítať? No možno. Oveľa šikovnejšie je zahrať H5. A uvidíme, čo skoro, hneď uvidíme vlastne prečo. No, bielý zahral G4, no a teraz bielý vlastne ako prvý obsadil priestor na tom kráľovskom krídle. Pokiaľ by hral bielý G4 po H5, tak čierny by len zjednodušil hru. A nejakú výraznejšiu výhodu by z toho nezískal. Ale teraz teda ten bielý už napríklad na H5 bude mať možnosť postupovať pešiakom G5 a má aj možnosť ďalej expandovať na tom kráľovskom krídle. No, nakoniec partii dojde k tomu, že sa mu podarí presadiť postup H4, H5. Prišlo jazdec C6, no a na to zahral Carlsen veža C1. No. Podľa vlastných slov Ivančuk šiel kráľ E7 a podľa vlastných slov Carlsen na jazdec E7 sa chcel vrátiť vežou na D1, len opakovať ťahy. No.
A možná na jazde C6 by šiel už potom jazdec C2. A teraz teda, pokiaľ čierny zahrá kôň E5, tak môže ísť bielý jazdec na B4. Pokiaľ zahrá jazdec E7, tak povedzme veža D2. No. Pokriem si jazdca na C2 a drží bielý to napätie. A stále teda ostáva tá pozícia bez ozmien. Ako lepšia štruktúra bieleho, ktorý teda môže sa snažiť nejako obliehať toho D5 pešiaka a bojovať proste o získanie nejakej väčšej, citeľnejšej výhody. No ale na veža C1 miesto kone 7 prišlo pravda kráľ E7. No a teraz mám bielý čas, tak zahral H4. No, toto čierny opomenul proste tú expanziu pribrzdiť, tak bielý sa nenechá núkať. Teraz keby čierny pokračoval H5, G5, jazdec D7, tak najsilnejšie asi jazdec C3. Namierim na to pešiaka D5, pokráľ D6, jazdec D2. Kone 7, veš D1, stále ste byli o niečo lepšie. No. Veža D1 vlastne zamedzuje čiernemu tým, že chyta čierneho za toho D5 pešiaka, tak zabraňuje čiernemu zahrať jazdec F5 s nejakými možnosťami proti hry, proti útoku. No, Ivančuk nešiel teda H5, išiel král D6, o niečo šikovnejšie je král D7. Vlastne ostáva, tá väža na C8 ostáva krytá, no a čierny chce zjednodušiť hru, chce zobrať na D4. No, tak tá výhoda bieleho, či pôjde väža D1, alebo teda zoberie na C6, no výhoda bieleho je veľmi malá. No, stále výsledok partie ostáva otvorený. Tak po král D6, kráľ som to využil, proste teraz jazdec bere D4 stále nehrozí. Bielý má ťah venovať sa svojim ambíciám, tak H5 prišlo. No. To je oveľa účinnejšie ako G5. Tu ten čierny, to jazdca svojho vráti do hry. Ten sa vráti do hry cez E6, čierny má, proste sa skonsoliduje. No. A H5 pôsobí čiernemu väčšie problémy. Zahral teda, Ivančuk zahral jazdec E7, ponúka teda tú výmenu veži. Krásne to kritizoval teda, ale asi podľa mňa nie je celkom opodstatnenie. GH5, jazdec F5 tiež nie je dvakrát príjemné. No. Tuto pokiaľ bielý miesto toho vezme a ide veža H1, tak jazdec G7, veža H6, jazdec E6. Tu stále stojí bielý o čosi lepšie, ale tá prevaha je menej výrazná. A jazdec F5 kladie pre čierneho väčšie problémy. Napríklad, keď ide kráľom na E5, príde jazdec D4 a už hrozí F4. A tuto sa ocitá F4, kráľ E4 je jazdec D6 vidlička. Tuto sa môže ocitnúť ten čierny kráľ v matovej sieti jednoducho. No. Aj na kráľ D7, teda pokiaľ ide čierny, tak vezmem, veža H1. Tuto má bielý zase dobré šance na výhru. No. Ten pešiak D5 je slabý, ťažko sa kryje. Najsilnejšie je miesto kráľ D7, kráľ C7. No, ale aj tu teda môžeme hrať možno aj jazdec E7, to je jedna možnosť. A môžeme zobrať na H5, jazdec H5, tak. No, tak teraz čierny môže kopnúť tú bielú väžu, väž H7, jazdec E5. No ale tuto bielý získa nejaký materiál a ešte stále teda čierny musí bojovať o remízu. F4, koň F6, väž G7, jazdec E8, F krát E5. Čierny má slušné šance na remizu, tak ako s dvoma jazdcami proti veži a pešiakovi bojovať, to ešte nie je garantovaná výhra ani zďaleka, ale bielý je aktívnou stranou. Miesto F4 sa dá hrať aj jazdec F4, to vznikne podobná situácia teraz, zahrať čierny kon G4 a zobere na H6. No. Ale ešte stále teda bielý má navrh. Takto jazdec E7 z tohto hľadiska sa dá celkom dobre pochopiť. No, ako by ste teraz pokračovali? Ako bude teraz Carlsen sa snažiť získať nejakú ďalšiu drobnú výhodu? Vymeníme väže? No nie, to je predčasné. Kam má istá biela väža teda? Pauznite si a skúste sa nad tým zamyslieť, asi ste na to došli, že väža H1 je najsilnejší ťah. A potenciálne teda sa tu rysuje slabina na H6. A to je jedno, či pôjde čierny G5 alebo keberie H5,
ten pešiak na H6 bude zraniteľnejší ako ten biely pešiak na H5. Proste biely má na tom kráľovskom krídle viac priestoru a na to H6 vie sústrediť vlastne prevažnú väčšinu svojich síl. Ten jazdec druhý smeruje na G3. Ale napríklad keby hral čierny G5, tu vlastne biely ani nemá slabinu na H5, a len čierny má slabinu. No. A ten král na tom E5 nestojí dobre, to už vieme. Jazdec krát F5, jazdec krát F5, jazdec G8, teraz príde kráľ E2. No a ja budem kľudne zosilovať pozíciu. No a čierny si nemôže dovoliť ani opustiť ten C5, lebo pokiaľ k tomu dojde, tak tu na vlastne tá čierna pozícia úplne skolabuje. No. Ten jazdec na G8 je prakticky chytený, ne, a nemôže sa ani pohnúť, lebo príde mat na jazdec F6, je väža E7 mat. No dobre, tak G5 samozrejme nezahral, Ivančuk zahral keberie H5, kejkrát H5. No. A tu teda biely stojí lepšie, lebo hovorím, ten H6 pešiak je zraniteľnejší ako H5 pešiak. Jazdec E8 bola celkom zaujímavá obrana, previesť toho jazdca na G7, tým by čierny aj pevnejšie pokryl pole F5. No, poveža D1, ale stále teda musí riešiť nejaké tie problémy. No. On išiel veža G8, jazdec G3, veža G5, takýmto spôsobom teda sa bránil. No a zdá sa dobre, ale však tá veža tam nestojí pevne, však F4 je logické. No ale po veža G8 teraz nejaké to dať šach na F5, tam vlastne nezíska biely toho pešiaka. No. A keď ide král F3, vylepší trochu pozíciu, král D7, teraz jazdec F5, no zase král E6, jazdec král H6, veža H8. Tu sa rozplynie akákoľvek nejaká preváha, čo biely mal. Nejako pešiak H padne, pozícia sa zjednoduší. Čierny si vydýchne. Tak Carlsen hľadá spôsob proste, ako nejak vytvoriť nejakú hru. No, na tom kráľovskom krídle, čo si už dosiahol, ale zatiaľ to tam ďalej netečie, tak skúsime na opačnej strane. Tak prišlo B4. Ďalšia možnosť bola veža H4. To tiež je dobrý ťah, to vlastne bude nasledovať hneď následujúcim ťahom. Čiže mohol tí bieli tie ťahy prehodiť. No. Prišlo B4, král D7 a teraz veža H4. No a čierny teda musí uvažovať o tom, že čo sa stane po veža F4. Pokiaľ by hral teraz král E8, tak A4, ten král čierny nemôže ísť príliš ďaleko. Vlastne, že by išiel až smerom niekde na G7, krytoho H6 pešiaka, lebo potom sa biely môže vrátiť tou vežou a môže sa snažiť preniknúť po cestovci. Tá veža proste bieleho sa veľmi rýchlo dokáže presnúť na cestovec. Tak Ivančuk nechal toho kráľa v centre. Nešiel kráľ E8, ale zahral miesto toho jazdec E8. To zase niečo púšťa. Môže teraz biely hrať veža G4? No, naozaj teda veš bere G4, F bere G4, toto by bielemu asi vyhovovalo. No ale čierny môže ísť F6. To je silnejšia obrana. No, teraz teda pokiaľ vymeníš a skočíš jazdcom na F5, tak výmena jazdcov zase nie je ideálna. Vysím na H6 a po jazdce F6 vlastne tu biely ostane s tým pešiakom navyše. Nakoniec padne ten čierny G pešiak. Tu má biely šance na výhru. No. Ale čierny môže zahrať jazdec G8. Kráľ E2 a jazdec D6. No a tuto už má dostatočnú protihru. Tu nás sa mu podarí vyhnať vlastne. Vymeniť alebo vyhnať toho jazdca z F5. Tak miesto veža G4 zahral Carlsen veža F4. Prišlo jazdec D6. No a zase zatiaľ, keď budeme netrpezliví, veža F6, tak príde jazdec G8. Tá veža sa musí akurát vrátiť teda. No. Ale tak bielý pokračuje to, čo urobil na kráľovskom kríle, G4, H4, expanduje aj na tom dámskom. Proste vytvára si tam nejaký priestor a snaží sa tam čiernemu vytvoriť nejaké nové slabiny. No, pokiaľ by napríklad čierny zahral kráľ C7, no tak tu už môžem hrať veš G4 a tým komplikujem čiernemu život, lebo tá obrana, čo sme spomínali, F6, táto tu nefunguje. Tu je jazdec E6, získava kvalitu. Čiže tu už čierny bude musieť asi meniť na tom G4 a bude mať väčšie problémy, ako by mal povežať G4 okamžite. Ivančuk zahral B6. To podľa mňa je voda na mlyn bieleho.
lebo tým vlastne to A4, B4 ten postup získa opodstatnenie a Bielý si vytvorí predpoklady, však to uvidíme aj v partii vlastne, rozšíriť svoju aktivitu aj na to dámske krídlo. No, vieš, a E5 sa dalo hrať miesto toho. No, teraz na nejaké kráľ E2, teraz môžem ísť veža G5. Vieš, G4, F6, toto už poznáme. Tu čierny môže byť celku spokojný. No, a keď veža G4, tak čierny môže skočiť aj jazdec F5. Toto vychádza takticky. Na F4 mám jazdec krát E3. A vzhľadom na to, že jazdec bre G4 so šachom, no tak vlastne nezískava bielý materiál tu žiaden. Po B6 prišlo A5. No, teraz teda je to dôsledné, ale je to aj zároveň dôsledné, ten A5 pešiak môže byť aj slabinou, ale bude slúžiť aj k odlákaniu pozornosti čierneho. Teda ono, tý čierny má obranné úlohy aj na tom kráľovskom krídle a pokiaľ sa bude príliš otvorene hnať za tým A5 pešiakom, tak môže sa dostať do problémov na opačnej strane. Samozrejme, teraz zase nie je dobre B5, lebo príde jazdec B3. Tu už len to len zvýrazňuje tú slabinu toho pešiaka A6. Musí teda čierny vymeniť, aby nebolo celku jasné, že ktorý pešiak je slabší. Či ten na A5 alebo na A6. No, nakoniec sa to ukáže tak, jak na tom kráľovskom krídle. Ten A5 pešiak bude silný a ten A6 pešiak na toho čierny dokonca aj stráti. Teda. No. Ale túto vlastne tým, že došlo k výmene tých pešiakov, napríklad potom veža E5 už príde jazdec B3, kráľ C6, veža B4. Sa objavila proste nová možnosť po B stĺpci zaútočiť. No. Tak Ivančuk to riešil radikálne. Nešiel veža E5, išiel F5. Čím ďalej pešiaci postupujú, tým sú zraniteľnejší, slabší. No. Ale ako už v tomto prípade už nebavilo ho stále striehnúť na to, že kedy tá väža pôjde na G4, na F6, stále byť pripravený na to, tak zahral F5. Aj tu môže hrať bielý jazdec B3. No a po kráľ C6, väža B4, toto je nepríjemné. No, jazdec B5, aby sme nepustili väžu na B6, teraz F4, jazdec E2. Tuto bielý masíruje toho čierneho. No. Ale silnejšie je jazdec C4. No. Tu dojde k výmene tých A-pešiakov. Ale bielý stále si uchováva prevahu. No. Vidíte, že vlastne už sa pozícia sa veľmi zjednodušila teda, ale všetci traja pešiaci, čo čierny má, sú exponovanejší, zraniteľnejší ako tí bielí pešiaci. Čiže tuto by Carlsen by určite by pokračoval ďalej v boji. No a má tu určité šance na výhru teda. No, miesto jazdec B3 zahral Carlsen veža H4. Proste skúša súpera, skúša jeho pozornosť. Tá veža sa teda vracia z toho F4 s tým, že za istých okolností môže skúsiť prejsť na to dámske krídlo. No, na toto bolo treba reagovať. Teraz prišiel veľmi dôležitý moment partie, doteraz teda ten čierny možno spravil nejaké nepresnosti, čím si spôsobil problémy v obrane, ale ešte stále sa nedá povedať, že má prehratú pozíciu alebo definitívne skompromitovanú. No, ale teraz musel hrať veža G8. Toto bol jediný správny ťah a po veža H1 mám veža B8. Tým vlastne dojdem na to dámske krídlo, dojdem včas a čierny má protihru. No. Možná by Carlsen pokračoval tak, ako som spomínal, že by sa vrátil do toho variantu, by zase zopakoval ťahy, veža F4 a po veža G5 by zahral jazdec B3. No, to nie je vylúčené. Miesto veža G8 Ivančuk zahral jazdec C4, teraz ale prišlo F4, veža G4. No. A tuto sa hral výborný ťah Carlsen. Zahral veľmi trpezlivo veža H3. Zdá sa, že však prečo nie rovno jazdec F5 toto nič nedáva. Tuto príde jazdec A5, bielý vlastne nezískal pešiaka, čierny si vytvoril voľného pešiaka na A6 a má protihru. No, toto prevahe nestačí. No, ale že prečo nie veža H1? Že však tá väža rýchlejšie príde na to dámske krídlo. No ale čierny tu má jazdec krát E3.
kráľ F3, veža G8, to sa, nedá sa to okamžite vyvrátiť. Má aj túto biely prevahu. Získam teda bešiaka naspäť. Teraz môžem brať na H6, môžem dať ešte šach a ísť veža H7, alebo môžem ísť veža D7. No, lepšie stojí biely teda. Ale či to je vyhraté, to je veľká otázka. No a túto biely dopustil aj vlastne nejakú protihru. Na to Carlsen nechce. Práve preto teda radšej tá veža ide pomalšie na to H1 a na to dámske krídlo, ale zamedzuje tú možnosť brania na tom E3. No. A tu jazdec krát A5 už nie je dobre. No, ja zoberiem na F5 a pokiaľ teraz černý zahrá jazdec G8, no, tak po kráľ F3 tá jeho veža je chytená. No, a zatiaľ iná alternatíva, no výmena jazdcov, teraz teda naozaj padne ten H6 pešiak. A bielý bude mať pešiaka navyše a ešte nebezpečného voľného, čiže ako všetky predpoklady vyhrať. No tak nič iné čiernemu už neostalo po veža H3, ako sa vráti tým jazdcom vlastne, stratil čas. No a teraz prišlo veža H1. No musí sa aj tá čierna veža sa musí vrácať, aby dokázala včas pokryť toho H6 pešiaka. No ale už bude stať pasívne na A8 pochopiteľne. No. Jazdec E4 nič nepomáha. To bieli výmeni tých jazdcov ide vežou na B1. No, veža G8 je úpornejšia. Veža B1, veža A8. No a teraz teda, zatiaľ veža B6, jazdec EC8 nič hmatateľné nedáva. Tak Carlsen zosiluje pozíciu, zahral kráľ F3. No. Tuto najsilnejšie bolo kráľ D8. Aby po veža B6, aby som mohol zahrať to jazdec C8. Veď C6, král D7. Pravda, bielý po jazdec E2 začne prevádzať toho jazdca smer dámske krídlo na C3 alebo nakoniec aj na B4, aby zautočil na tých pešiakov A6, D5. Tu už je tá pozícia černého skutočne ťažká. Nejako. Ale ešte stále král D8 bolo úpornejšie, po král C7 to mohlo dopadnúť horšie. No. Tuto mohol bielý zahrať veža B6. Král D7, jazdec B3. Na tu získam materiál. Tu na vlastne využijem to, že beriem na A6 so šachom a získavam pešiaka. No a teraz teda mám čas, napadnutý aj ten jazdec C6, môžem zahrať A6. Držím pešiaka navyše. Toto by mal bielý vyhrať teda. No. Tak Carlsen tiež už aj, samozrejme, už 55. ťah, tak ako určite aj vyčerpanie sa prejavovalo aj uňho, zahral jazdec E6. No, a jeho myšlienka bola, on sa priznal po partii, tu najlepšia obrana je král D7 a na to sa chcel vrátiť na D4. Proste, že zopakuje ťahy a potom zrejme by pokračoval veža B6 tým silnejším ťahom. No. Čiže to král D7 bolo predsa len úpornejšie. Ivančuk zahral král C8, no a teraz prišlo jazdec C5. No a tuto už nevidno, ako má čierny vlastne udržať materiálnu rovnováhu. No, na král C7 príde veža B6 a to sme v tom variante veža B6 vlastne. Jazdec krát A6, potom ten jazdec preskáče na E6 a bielý stihne zahrať A6. No. Pokiaľ teda na jazdec C5 ide jazdec C4, no tak tu ide samozrejme veža B7. Napadá toho jazdca E7. Tak Ivančuk videl, ktorá bije a dobrovoľne dal pešiaka, zahral veža B8. Veža B8, král B8, jazdec A6, král B7, jazdec B4. No. Tak tu má bielý aj materiálnu, aj pozičnú prevahu. Čiže má obrovské šance na výhru, proste už aj keby sa čierny čo ako najlepšie bránil, tak pravdepodobne tá partia sa nedá zachrániť. No. A Carlsen teda precízne to doviedol do konca. Prišlo jazdec C4, A6, král B6. No dobre, král už urobil svoje, tak ideme do centra. Král E2. No. Na král B5 idem A7, jazdec B6 a vrátim sa k útoku na toho pešiaka F5. No. Toto je úplne beznádejné. Král G8, král D3. A ten bielý král prenika cez D4, E5. Čierny už v tejto chvíli má pešiaka menej a tomu prieniku nevie zabrániť. No, tak čierny miesto král B5, silnejší ťah je jazdec D6. Král D3, jazdec B5, jazdec E2. No.
Teraz na jazde C7 najjednoduchšie je asi ísť ďalej tým kráľom. Tu môžeme aj ďalej preniknúť a po kráľ D6, to je taká originálna vidlička na tých obidvoch jazdcov, jazdec kráľ A6, kráľ kráľ D7. No, ďalší ťah je kon D4, bielý má aktívnejšieho kráľa, čo skoro získa znovu nejakú tú materiálnu prevahu a tu stojí bielý na výhru. No. Najlepšia obrana tu bola ešte kráľ C5. No, a po jazdec C2 zahra čierny jazdec A7. A takisto aj po jazdec D4 idem jazdec A7. No. Tuto čierny ešte ďalej hraje, bojuje. Pravda, nemalo by to stačiť k záchrane, ale kládlo to väčší odpor. Ivančuk išiel na druhú stranu tým kráľom, miesto kráľ C5 zahral kráľ A5, na to prišlo jazdec C3. No a teraz tá pozícia je beznádená. Carlsen to už precízne si to zrátal. No a jazdec C8, najjednoduchšie je jazdec C6. Vymením jazdcov a teraz zoberiem na F5 a bude ešte aj H6 vysieť. No. Jazdec C7. Čierny teda pokryl D5. No ale vlastne nie. Vlastne ho ani nepokryl a prišlo jazdec krát D5. Ten bielý A5-šiak síce neprejde do dámy, ale teda zamestná čierneho na dostatočne dlho na to, aby bielý vybielil to kráľovské krídlo opačné. To je vlastne vzdialený voľný pešiak typicky. Král B6, král E5. No a toto Carlsen teda spočítal precízne, že tuto čierny nedokáže bojovať s tými bielými pešiakmi. Jazdec král E3, král H6, král B7, prišlo král G6. No, tak samozrejme, jazdec G4, H6, jazdec H6, král H6, aj ten posledný pešiak prejde do dámy, lebo bielý kontroluje tie kritické polia. Tak Ivančuk ešte urobil jazdec D5, no ale na to došlo H6. Jazdec F4, no a teraz posledný ťah bol král F5. Zabraňuje tomu jazdcovi, už sa mu nepodarí vrátiť sa na E6 a už sa mu nejako nepodarí ani zadržať toho H pešiaka, ktorý ide do dámy. Čiže v tento moment sa Ivančuk vzdal. Čiže taký maserský technický výkon od Carlsena. Nasledujúcu tému, čo budeme mať, už našu poslednú, bude zbytočne sa neponáhľajte. No. A v podstate táto partia by sedela aj na tú ďalšiu tému, zhromažďovanie drobných výhod a zbytočne sa neponáhľajte sú také, dá sa povedať, spojené nádoby. No viac si o tom povieme už v tom nasledujúcom klipe pri tej novej téme. Tak teším sa na vás a zatiaľ do počutia.